Čaute ľudia, ja som San a ideme pušovať môj channel na 30 000. A otvoríme si Legendary Star Drop! Ja som včera tryhardil, aby som mal 30. Som včera video točil a potom som ho ukončil a som zistil, že sa mi nenahralo. Mohol dať. A čo sa aj také na... Ja chodím jak v Robloxe ten. Ja... Hej. Brawler, ktorého chcem dať na 1000. Sandy, potom mi bude ťažké. Ale nechceš, ja ti nekazím quest. Hej. Kama, to čo sú za tryhardy toto tu? Dobre. Kúkaj tu. Oj, tak toto bolo že tesné. A mne... Grom je mŕtvy. No i ja som mŕtvy. Kúkaj teraz. Aha. Videl, vážne. Ja som len chcel dať ulti, no a som povedal, že kúkaj teraz a ona umrela. No tak to umrel, neviem, že čo ona umrela. To bolo to tak divné, lebo tam bolo to posto. Nie, tu padne dačo. Yes, i padlo. Ja som prejdu. Ja som zabil takoho. Aj ty si zabil takoho. Wow. Mám že 29 900. Kúkaj, si myslíš, že vyhraje, keď tam bude camping. Ja mám už 5%, že mi napísal, že hovor sa môže o chvíľu skončiť. Ja? No, to si daj do nabíjačky. No ja som zbytočne použil benzíny, to vyhrajeme. On si usral, Pozeraj. Kamo, ty si ho zabil? Ty si ho zabil? Dobre, ja som myslel, že mu hlavu dostal. Kamo, ešte 3 trofeje mi chýbajú. Ešte jedna hra. Tak poď, ja som profesionálny mentor. Hej, ty. Ja ju vylepším more na internet. Kupujem bez kúra, nemám peniaze. Kamo, počúvaj. Ja kebyže môžem, tak ti givnem na skin. Nie, ďakujem. Hej, ale nemám. Neviem, jak givnúť. Mám, ale neviem, jak givnúť. A to ani nejde. Hej, ani nejde po mňa. Ale ten Karol má dom. Ale aj on. Jest na multi. A hneď dopredu daj, pred seba. Kamo jest, mám polovicu. Prosím. To bylo data. O nie, ja som skoro. No tak jasne. Tak to nebola dobrá voľba. Ten skrik má to pomalu. Mi nehovor, že ten Squeak ich dá. To je tam, že ten Rambo to musí dať. Ten Rambo. Kam poď skôr ten skrik. Kúkaj. Ja mám to...
to čo urobil? Kamo, keď bavíš random lákmi. Keď bavíš s random mákmi. No, Cilo, čo si myslíš, že hodí cez stenu tú vodu? Kam ideš? Asi som chytol tvojkára. More sa snažil robiť helikopter. Helikopter. Ako je, Kamo, ideme, hej? Yes, kamo, yes! Mám 30, ideme otvoriť Stardrop, hej? Prosím, Brawler, prosím. Točí sa mi to! A dobre, to je iba na Hank, to je iba Hank.